Na programe RTV Stará Pazova následujú televízne správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes prevzal poverovacie listiny z rúk veľvyslanca Pakistanskej islamskej republiky Aliho Kedra Altafa a zaželal mu príjemný pobyt a úspešnú prácu v Belehrade. Vučić pri tej príležitosti upozornil, že dúfa, že veľvyslanec Altaf svojou angažovanosťou a prácou výrazne prispeje k posilneniu bilaterálnych vzťahov a priateľstva medzi našimi krajinami, ktoré v týchto dňoch oslavujú 75 rokov diplomatických vzťahov. Obaja partneri sa zhodli, že pre Srbsko by bolo dobré otvoriť veľvyslanectvo v Pakistane na rozvoj spolupráce. Vučić prevzal poverovacie listiny aj od ďalších 20 veľvyslancov a počas stretnutia v Paláci Srbska s nimi hovoril o bilaterálnej spolupráci, zahranično-politických prioritách našej krajiny, situácii v regióne, ako aj o medzinárodných vzťahoch a zaželal im všetkým úspešný diplomatický mandát. Šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić pricestoval do Bruselu, kde sa začalo dvojdňové zasadnutie Rady Európskej únie a počas prvého dňa sa diskutovalo aj o Západnom Balkáne. Pred stretnutím s európskymi a regionálnymi kolegami Dačić viedol rozhovor s predsedom Výboru pre zahraničné veci Európskeho parlamentu Davidom McAllisterom a hovoril aj s komisárom pre rozšírenie a susedskú politiku Oliverom Varcheim. Zasadnutiu počas oboch dní predsedá vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josep Borrell. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová dnes po podpísaní dohody s predstaviteľmi poľnohospodárov vyhlásila, že štát zabezpečil nových 40 miliárd dinárov, čím rozpočet ministerstva poľnohospodárstva dosiahne tohto roku historický rekord 120 miliárd dinárov. Ďalej vyhlásila, že všetky podmienky, ktoré boli dohovorené v sobotu, sa zaznamenali už aj na papier a je to jeden veľký krok vpred. Podľa tejto dohody sa zvýšili základné stimuly po hektár na rastlinnú výrobu, a to z 9000 na 18000 dinárov, pričom navýšenie o 6000 dinárov je určené na palivo a 3000 na ďalšie priame výdavky. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal zmluvy v celkovej hodnote 500 miliónov dinárov na financovanie projektov v oblasti obnovenia a vybavenia kultúrnych ustanovizní vo verejnom vlastníctve AP Vojvodiny. Igor Mirovič pripomenul, že sa vyčlenením týchto prostriedkov začal silný proces, ktorý je súčasťou spoločnej politiky a vedie k realizácii projektov v záujme kultúrnych tvorcov a zachovania nášho ducha. Prostriedky získali napríklad Sriemska Mitrovica, Bač, Petrovec, Srbobran, Irik, ale aj Stará Pazova na pokračovanie zveľadenia Domu kultúry. V rámci 90. medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu, ktorý sa koná v Novom Sade, zorganizovaná je humanitárna akcia s názvom Humány a sladký, na ktorej sa zúčastnila staropazovská firma Stamevský Môj sladkýš, a to s cieľom získať finančné prostriedky na vybudovanie nového tzv. Nurdorového rodičovského domu v Belehrade. Známa staropazovská firma v priebehu 7 dní, kedy bude trvať veľtrh, pripraví tortu dlhu po 10 metrov, čo je celková dĺžka 70 metrov, a to symbolicky k jubileu 70. výročia od svojho vzniku. Návštevníci si budú môcť kúpiť kúsok torty za cenu, ktorú si sami určia. Firma Stamevský ako jedna zo spoločensky zodpovedných spoločností svojím príkladom pôsobí aj na ostatné spoločnosti, aby boli všímavé a zodpovedné. 90. poľnohospodársky veľtrh v Novom Sade bude trvať do 26. mája. Dovtedy tam bude aj stánok Stamevský s výbornou tortou. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove bola včera hostiteľom republikovej súťaže zo srbského ako nematerinského jazyka. Zišlo sa tu 133 žiakov 7. a 8. ročníkov z celého Srbska a ich 55 profesorov. Oficiálne otvorenie sa konalo na pravé poludnie v divadelnej sále, kde prítomných privítal riaditeľ staropazovskej základnej školy Janko Havran a tiež zástupkyňa Matice srbskej Izidora Bielakovičová. Žiaci súťažili v A alebo B
programe podľa toho, či je ich materinský jazyk zo skupiny slovanských alebo nie. Zo staropazovskej obce sa tu zúčastnili dvaja žiaci, siedmačka Emanuela Feldiová a úosmak David Vujaševič, obaja zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Organizátormi tejto súťaže boli Národnostné rady národnostných menšín, Matica Srbská, Filologická fakulta Belehrad a Filozofická fakulta Nový Sad. Hlavne vedomosti z jazyka, z jazykovej kultúry sú súčasťou testu. Test je možné vyplňať cyrilikou alebo latinkou, teda aj prichádza do úvahy okrem úlohy, v ktorej je osobitne zdôraznené, že je potrebné, aby bola akurát cyrilikou vyplnená. Písa sa môže tlačenými písanými písmenami, teda nie je to nejako veľmi vyslovene urobené, teda nechybia žiaci technicky, naozaj budú vedomosti ovplyvnené tým, ako sa kto dnes, ako sa komu bude dariť vlastne. No a potom tí najúspešnejší, čiže tí, ktorí obsadia prvé, druhé, tretie miesto, budú pozvaní do ústredia Matice Srbskej a tam budú pre nich pripravené diplomy a knižné odmeny. V sobotu sa na tzv. Rasadniku Brest v Starej Pazove konalo obecné súťaženie Červeného kríža v poskytovaní prvej pomoci. Súťažilo 7 družstiev, z toho 3 skupiny zo základných škôl a 4 skupiny zo stredných škôl. Žiaci tu preukázali svoje vedomosti, ktoré získali na prednáškach a výcvikoch. Medzi úlohami bolo napríklad pomôcť človeku pri zlomenine, zastaviť krvácanie a podobne. Víťazi sa prebojovali na pokrajinskú súťaž, ktorá sa bude konať 27. mája v Kikinde. A prvé miesto patrí skupinám Složná braťa, ktorú tvoria žiaci 3. ročníka dopravného smeru strednej technickej školy a siedmaci zo základnej školy Vera Miščevič z Belegiša. Spolu organizátorom podujatia bola lokálna samospráva. Staropazovský sochár Ján Stupavský vystavuje v Báčskom Petrovci v galérii Zuzky Medveďovej. Ide o samostatnú výstavu pri príležitosti jeho 75. narodenín, ktoré oslávil v lani. Výstava nesie názov Skulpturálne pulzovanie a je tu vystavených 67 prác, pre ktoré je podľa odborníkov charakteristický elegantný, jednoduchý a čistý tvar. Jeho sochy väčšinou nemajú mená, pretože autor je toho názoru, že divák ich môže vnímať aktívne, môže ich dotvárať podľa vlastných predstáv a pocitov a názov si každý môže určiť sám pre seba. Podľa Stupavského umelecké dielo vtedy začína svoj skutočný život, keď osloví toho, kto sa naň práve pozerá. Ján Stupavský je prvý akademický sochár z radov vojvodinských Slovákov. Jeho výstava v Petrovci potrvá do 12. júla. Ženský futbalový klub Pravé dámy zo Starých Bánoviec splnil svoj dlhoročný sen, prebojoval sa do prvej ligy Srbska. Aby sa tak stalo, museli počas celej futbalovej sezóny súperiť so 6 ďalšími družstvami, a to v rámci druhej ligy Sever. Aby sa dostali na prvé miesto v druhej lige, chýbalo im posledné víťazstvo a to sa im podarilo teraz výsledkom 3-2, keď vyhrali nad družstvom Heroj z Belehradu a toto víťazstvo ich posunulo na prvé miesto v druhej lige, čo im zabezpečilo postup do prvej ligy. Víťazný pohár futbalového zväzu Srbska im udelil komisár prvej ligy Srbska pre ženy Momčilo Marič. Pravé dámy sú jediné futbalistky ženy v staropazovskej obci a za takýto výsledok sú vďačné aj trénerovi, aj ostatným zúčastneným. V budúcej sezóne budú účinkovať teda v prvej lige, kde ich čaká 10 zápasov. Víkend a futbalové zápasy. V 27. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac z Belegiša vyhral v kole nad Hajdukom 1912 výsledkom 3-2. O Mladinac z Nových Bánoviec remizoval 1-1 s Textilcom v Odžakoch. Jednota Stará Pazova prehrala v Elemíre s Naftagasom 2-1. O Mladinac a Podunavac sa delia o 6. a 7. miesto. Jednota je 8. v tabuľke. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy zvíťazil nad Radničkým v Šíde 2-1. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Bačkom Jarku s Mladosťou 1-0. Radničky je stále predposledný 15. v tabuľke a Dunaj na 12. mieste. Ešte Sriemska liga Jadran v Golubinciach presvedčivo vyhral 6-0. Sremac vo Vojke vyhral nad Slogou z Vogáňu 2-0. Jadran je na 2. mieste a Sremac 14.
V útorok polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly a bude príjemne teplo. Minimálna hodnota ráno okolo 13 stupňov a cez deň vystúpi najviac na 27. Slabší vietor zafúka prevažne z juhovýchodu. Na záver ešte zo pár mien, tentoraz sú to čisto dámske mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Júlia a Petra, zajtra Želmíra. Všetko najlepšie a všetkým divákom príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.